Poďme sa teda porozprávať o ľahkých obyčajných reťaziach. Ťažká reťaz, ktorú vidíte tu, je ťažšia ako ľahká reťaz, pretože hrúbka materiálu je tenšia. Toto je teda reťaz s tenšou hrúbkou materiálu na rozdiel od ťažkej reťaze. Dôvodom je, že ťažká reťaz je poháňaná ťažkým, hrubším hriadelom, ktorý má priemer 10 alebo 12 mm. To by bol hriadel s priemerom 3/8 alebo pol palca. Ale ľahké reťaze sú určené skôr pre 6 mm alebo 8 mm hriadel, čo je buď štvrť palca alebo 5/16 palca. Takže tieto reťaze, ľahké reťaze sú ľahké a majú obyčajnú reťaz, takže na okraji nie sú žiadne rezné karbidové segmenty pripevnené k reťazi. Tieto sa používajú hlavne na odstraňovanie vodného kameňa alebo čistenie potrubí, odstraňovanie upchatí vo vnútri PVC potrubí, pretože karbidové segmenty sú určené na použitie vo vnútri kovových alebo hlinených potrubí. Tu môžete vidieť, že má jednu reťaz pre menšie priemery a potom sa samozrejme počet reťazí zvyšuje podľa priemeru potrubia až na 3 reťaze, ako môžete vidieť tu. Tiež sú dostupné s vrtacou hlavou alebo bez nej, v závislosti od výberu, ktorý si zvolíte. Ale opäť tieto reťaze sa používajú hlavne na odstraňovanie upchatí v PVC potrubiach. Mini verzia je akýmsi hybridom medzi kruhovou reťazou a bežnou reťazou. Dúfam, že to bolo užitočné. Ďakujem za sledovanie.